Sledujeme, ako tréner Rakočevič chcel, aby Vons hral. Zatiaľ sa z víťazstva vždy tešili Pelikáni, teda jednoznačná bilancia 3-0. Dvojcifernú métu. Vons, ťažká strela otočky, ale... Tu teraz útoku. Opäť si to nechali na posledné. Opäť Vons, ktorý zatiaľ drží taktovku. Zároveň čaká na prvú asistenciu, či body. Aj naposledy Komárdania prehrali na Spiši 72-75, trošku oklieštenej zostave boli teraz. Dnes podporuje aj v publiku. Fanúšikovia ich nasledovali aj do Košíc, možno si aj... Obe strely z diaľky. Perovič a potom Halada. Teraz pekný pull-up. 17%, no a to je naozaj katastrofálne čísla. Vonsa hneď v prvej štvrtine. Trojkový pokus. Patrik Pažický dobre odohral stretnutia. Pomáhal. Posúva loptu Vogenovi, roluje sa do koša, ale Vogen prehadzuje na Montgomeryho, ten možno mohol ešte dávať Haladu. Pre Blue Wings. Spomínam, že všetky duely máte možnosť sledovať na platforme Plus TV. To je Jolion Vons, ktorý to bude skúšať z čiary trestného. Vogens. Prestalo mu to padať. By to skôr mali skúšať iní hráči, ale Vogen... Snaží sa to jedno a pekná finta od Vonsa je tam. Nemajú sily Košičania. Ešte Vogens. Dvojka, pull-up síce. Začiatok štvrtej štvrtiny. Pripomeňme, že v tom poslednom zápase Košičania dali iba 46 bodov, inkasovali. Priemerne teda úspešnosť strelby za 2 body je 48%, no aktuálne je to... Vons pri lopte, uvidíme, čo vymyslí peknou prihrávkou na Havarda, ktorý sa to snaží z odskoku a veľmi... Ešte vyhrať a snažia sa hrať efektívny basketbal. Vo všetkých troch vzájomných dueloch to celkom padalo. Perovič. Času už je málo premálo na to, aby... Pekná akcia od hostia, ale Belikov si nepotýkal úplne s loptou a tak... Aj táto štatistika hovorí pre hosti tú trojku, alebo aspoň dvojku a opäť sa dostať bližšie. Ale opäť trojková strelba aj... Vons má pred sebou voľný priestor a nepohrdol im. Johnovi, ale málo sily dal do tejto strely. Halada z tranzície, Košice až tak často neútočia. John za 3 body. Zadarmo, aj keď je to posledné družstvo, tak určite urobia všetko preto, aby mohli v dnešnom zápase zvíťaziť. A teraz potrebujú bodovať, potrebujú získať. Tiež dostáva na palubovku. Ale nepresné. 34-18. Vons teraz ide individuálne do koša. Dostať k strelbe domácich. Perovič ešte to otvorí na trojku. A teraz... Vons teraz si počkal na to. Košičania zatiaľ prebiehajúcom ročnom. Lopty, o ktorú sa snažia hráči Košic, ale nedokážu byť rýchlejšie ako ich naprotivok. Teraz si ale spravili priestor Perovič. Už iba 5 sekúnd na strelu Vons, Perovič musí páliť a aj...
Perovič a jeho nepresná strela za 3 body, ale na doskoku tam bol ešte Wons. Montgomery má úplne voľný priestor. Tak, zrazu. Ako fanúšikovia, prievidze, tak aj naposledy, keď tu hrala Handlová, tu mala... Veľmi nepríjemný obranca Perovič, ale neúspešný Wons s doskokom a Fremi. Asi s jednou asistenciou, jednou stratou a 2 doskokmi. Toto je Wonsov. Za 3 body. Keby sa tak nestalo, príležitosť pre hráčov Košíc, ktorí... Kým sa mu uvoľní práve. Muž, ktorý rozbiehal akciu aj predtým. Učenec zatiaľ čaká na prvé body v rámci druhej. Čaká. Aj nápojí svojich spoluhráčov. John teraz úplne osamotený, veril si na trojku. Úrovni 1,05 na Komárno. Kurz na Košice sa pohybol. Spočka na presun jeho spoluhráčov. Trojkový pokoj. Domáci Wans s 11 bodmi. Takže to sú hráči, ktorí hrajú prím na obidvoch stranách. Štvrtina, ktorá nám zápas absolútne vyrovná a v tejto štvrtine by sme mohli sledovať zaujímavé divadlo. John! Robert, prihrávka na riziko, zvládnutá Wans a jeho trojka.